To boli hrdinovia. Či to bol Šmitke, Husák, Novomeský, Ursíni alebo Letrich. Hrdinovia boli aj tí, ktorí odišli do hôr a bojovali. Hrdinovia boli aj tí, ktorí týmto ľuďom pomáhali, pretože vedeli, že keď budú prichytení, takmer so 100% istotou budú aj popravení. Samozrejme, Slovensko zaplatilo, pretože, ako už hovoril pán prezident Slovenskej republiky, počas represálií bolo vypálených 102 obcí a k tomu treba ešte prirátať 13 osád. A keby len to, bolo zavraždených 5000 civilistov. Predovšetkým to boli deti, často batolatá, ženy a starí ľudia. Prečo hovorím dnes, v deň výročia, 80. výročia Slovenského národného povstania, ukončenia druhej svetovej vojny, o Slovenskom národnom povstaní? Hovorím preto, že Slovenské národné povstanie nám dáva určitý príkaz. My totiž nemôžeme zostať pri oslavách 80. výročia konca druhej svetovej vojny neutrálni. Nemôžeme. Pretože Slovenské národné povstanie nám prikazuje, že sme národ, ktorý je jasne protifašisticky orientovaný. Že si musíme vážiť všetkých, ktorí sa postavili proti fašistickému Nemecku. A tento príkaz je súčasťou základného piliera našej štátnosti. Samozrejme, že si vážime aj našich spojencov, ktorí bojovali v druhej svetovej vojne. Pred chvíľou sme položili veniec k pomníku rumunských vojakov, ktorých 10 000 zomrelo na území Slovenskej republiky pri oslobodzovaní našej krajiny. Ako predseda vlády Slovenskej republiky viem, že je potrebné vzdávať úctu všade tam, kde je to potrebné. Aj preto bolo treba navštíviť Normandiu. V roku 1944 došlo k vylodeniu a opäť aj tento obrovský vojenský čin bol spojený s obrovským množstvom obetí, nielen priamo pri vylodení, ale aj potom počas bojov v západnej Európe. Musel som ísť, samozrejme, lebo to bolo správne. A navštívil som Arlingtonský cintorín v Spojených štátoch amerických. Ten je okrem iného spojený aj s úžasnými príbehmi slovenských vojakov. Spomeňme si na mladého seržanta americkej armády Michala Starka, ktorý jednoducho ako vojak, seržant sa preslávil tým, že viedol malú vojenskú jednotku, ktorá na Tichomorskom ostrove Iwo Jima postavila americkú vlajku, ktorá sa stala podkladom pre famóznu fotografiu, ktorá preslávila druhú svetovú vojnu v Tichomori. Toto sú všetko príbehy, na ktorých nám záleží a ku ktorým sa hlásime. Ak bude priestor, s radosťou navštívim aj pamätník letcov britského kráľovského letectva a poďakujem tak slovenským, ale aj českým letcom, ktorí boli súčasťou tejto letky. Mnohí, kto sa zaoberáte históriou, si určite dobre pamätáte famózny výrok Winstona Churchilla, ktorý povedal: nikdy v histórii vojenských konfliktov tak veľa ľudí nevďačilo takej malej skupine. Hovoril práve o letcoch britských, ale aj zahraničných, ktorí bojovali v leteckej vojne, ale aj potom chránili územie Európy. Drahé Slovenky, drahé Slováci, druhý známy výrok, o ktorý sa chcem oprieť, hovorí, že prvou obeťou vojny alebo prvým nezvestným vo vojne je vždy pravda. Je smutné, že tento výrok sa vzťahuje aj na súčasnosť a na realitu, pretože ako keby sme tú pravdu v súčasnosti strácali. Hovoril som o príbehu druhej svetovej vojny na území, kde teraz žijeme. Že to najskôr bol nie slávny slovenský štát, ale potom to bolo slávne Slovenské národné povstanie. Ale potom prišlo oslobodenie. A práve táto tretia fáza toho našeho príbehu v druhej svetovej vojne
je často zaznávaná. Je tu často pokus vymazať toto oslobodenie z našich hlav. Drahé Slovenky a drahí Slováci, ja sa plne hlásim k tomu, čo povedal prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. 60 000 vojakov Červenej armády padlo tu, na území Slovenskej republiky, pri oslobodzovaní našej krajiny. 10 000 vojakov rumunskej armády. Prosím, nedovolme vymazať túto pravdu, túto historickú pravdu z našich hlav. Nedovolme. Nedovolme urážať tých, ktorí zomreli, hoci niektorí z nich mali veľmi blízko ukončeniu druhej svetovej vojny. Počúvame rôzne vyjadrenia, rôzne argumenty. Ja sa však pýtam, čo majú ľudia, ktorí mali vtedy 19, 20, 21 rokov a zomierali pri oslobodzovaní Slovenska spoločné s tým, čo sa deje teraz. V Michalovciach na vojenskom cintoríne som spomenul meno 19-ročného vojaka Červenej armády, ktorý sa volal Vasilij Tichonovič Konev. Možno tento chlapec ani lásku neukúsil. Povedzte mi, čo tento človek mal spoločné s tým, čo sa deje v roku 2022, 23, 24 alebo 25. Ak by som prijal túto filozofiu, tak by som nemohol ísť ani na Arlingtonský cintorín, ak sa pozrieme, čo sa dialo v Iraku, kde zomrelo 150 až 200 000 civilistov a ako dôvody na vojnu boli použité argumenty, ktoré sa ukázali ako nepravdivé. Preto veľmi vás chcem všetkých poprosiť, pozerajme na padlých, na obete druhej svetovej vojny, pozerajme na vojakov Červenej armády, nie cez prízmu súčasnosti, pozerajme sa na nich tak, ako boli tu v rokoch 1941 až 1945. Drahé Slovenky, drahí Slováci, história sa opakuje. Pamätám si v roku 2015, keď bolo 70. výročie konca druhej svetovej vojny, bola rovnaká atmosféra, aká je teraz v roku 2025. Zakazovalo sa zúčastniť na oslavách konca druhej svetovej vojny tam, kde sa to najviac patrí. Vtedy som spoločne s českým prezidentom Milošom Zemanom, ak dovolíte, pozdravme pána prezidenta Miloša Zemana, odtiaľto je to vzácny človek, ktorý má rád Slovensko a my ho máme na Slovensku rovnako radi. Vtedy som navštívil Moskvu a bol som obrovským predmetom kritiky. A dovolte mi, aby som, keďže sa história opakuje, zopakoval presne to, čo som povedal v roku 2015, pretože pochopíte, že hovorím presne o tom istom. Vtedy som vyslovil tieto vety. Som absolútne presvedčený, že by bolo veľkou chybou nezúčastniť sa na tejto pamätnici. Použil som úmyselne tento výraz. Bolo by to pochybením preto, lebo by sme spochybnili jednu vzácnu mravnú zásadu, ktorá tvorí základný pilier našej štátnosti. A to je vzťah k protifašistickému odboju, k hrdinom tohto odboja, ale aj k hrdinom druhej svetovej vojny. Prosím, neurážajme tých, ktorí padli a vďaka ktorým môžeme slobodne a v mieri žiť na Slovensku. Pamätám sa, že vtedajší prezident ponúkol, aby sme každému vojakovi, ktorý je pochovaný na území Slovenskej republiky pri príležitosti 70. výročia konca druhej svetovej vojny, zapálili na jeho hrobe sviečku. Ja som povedal v poriadku, ale myslím si, že treba položiť kyticu aj tam, kde tých obetí bolo najviac. K hrobu
neznámeho vojaka v Moskve. Učinil som tak v roku 2015 a ak mi v tom nezabránia, aby som sa tam dostal do zajtra, tak učiním tak aj zajtra, v roku 2025. A kto z vás, Slovenky a Slováci, sa k tomu hlásite, veľmi rád tento pozdrav a odkaz posuniem tým, ktorí si to nepochybne zaslúžia. Tretí známy výrok, ktorý chcem použiť, je výrok génia Einsteina. Albert Einstein povedal, že neviem, ako sa bude bojovať v 3. svetovej vojne, ale viem, že v 4. svetovej vojne sa budeme biť palicami a kameňmi. Myslím si, že ťažko presnejšie odhadnúť, aká nebezpečná by pre tento svet bola 3. svetová vojna. Som šokovaný z toho a hovorím to s plnou vážnosťou, s akou ľahkosťou hovoríme dnes v Európe o vojne. Som šokovaný, s akou ľahkosťou hovoríme o zbrojení. 800 miliárd eur sa má vynaložiť v najbližších rokoch na vyzbrojenie Európy. Neviem, či má český prezident Václav Klaus pravdu alebo nemá, ale zacitujem jeho slova. Výdaje na zbrojenie? Nie, podľa mňa, hovorí český prezident Václav Klaus, sú to výdaje na útok. Myslím si, že by sme mali viacej rozmýšľať spoločne, čo sa to dnes vlastne v tej Európe deje. Mali by sme porozmýšľať predovšetkým o tom, aká nová železná opona vzniká. Táto železná opona nespočíva len v tom, že vám nedovolia preletieť zo západu na východ. Táto železná opona nespočíva len v tom, že chceme vytvoriť obrovskú vojenskú silu v Európe, hoci Európa je mierový projekt, ktorá má byť pripravená, ťažko povedať na čo. Avšak táto železná opona sa prejavuje aj v nezmyselných rozhodnutiach, ako je to, ktoré bolo oznámené pred 2 dňami, že treba zastaviť prísun akýchkoľvek energií z východu na západ. Kto má zdravý rozum vie, že len v prípade atomových elektrární na Slovensku to môže znamenať obrovskú katastrofu pre slovenské hospodárstvo a pre celú túto krajinu. Dovoľte mi preto, aby som sa veľmi jasne prihlásil k mieru. Viete, nemôže byť naivné prihlásiť sa k mieru. To je odvážne a to je ľudské. Robíme politiku, ktorá má pomerne veľa oponentov. A som často prekvapený, keď pri ponukách, že Slovensko chce byť mostom medzi západom a východom, je táto ponuka často zosmiešňovaná a strápňovaná. Ak hovoríme, že chceme robiť suverénnu zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany, tak rovnako sa krútia naši oponenti a nevedia, ako sa vysporiadať s touto myšlienkou. Aj zajtra, ak sa mi podarí navštíviť Ruskú federáciu, ma čakajú bilaterálne stretnutia s čínskym prezidentom, s brazílskym prezidentom, s najvyšším predstaviteľom Vietnamu. Toto je suverénna zahraničná politika orientovaná na všetky 4 svetové strany. Naši oponenti, drahé Slovenky a drahí Slováci, nechcú ani mosty a nechcú ani spoluprácu. Naši oponenti chcú naozaj novú železnú oponu. A pravdepodobne si želajú, aby Slovensko bolo v prvom slede, ak dôjde k nejakému vojenskému konfliktu. Som predseda vlády Slovenskej republiky, ktorá si neželá ani železnú oponu a neželáme si ani žiadnu vojnu. A cez túto železnú oponu, ktorá už dnes existuje, takto podávame ruku všetkým tým, ktorí majú záujem s nami priateľsky a hospodársky spolupracovať. Ale predovšetkým cez túto už existujúcu železnú oponu tu zo Slovenska podávame ruku všetkým potomkom tých,
ktorí zomreli pri oslobodzovaní Slovenska. Všetkým tým, ktorí zomreli, aby fašistické Nemecko neexistovalo. Ktorí zomreli, aby sme 8. mája mohli na celom svete si pripomínať výročie konca druhej svetovej vojny. Nech žije Slovenská republika, nech žije štátny sviatok, Deň víťazstva nad fašizmom. Ďakujem pekne. Vypočuli ste si príhovor predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica.